ešte pred pár dňami som mal muty. A teraz som totálne sirota. Tak ale ten jeleň... Muty milovala jeleňov. A Wagnera. Máš toho dosť. Si vyčerpaný. Si hladný? Dám ti jogurt, alebo či uvarím cikorku? Nechcem byť sám. Potrebujem byť sám. Ja už nevládzam. Čo presne? Ja nedokážem hrať ďalej túto komédiu, že som úžasná žena. Nezaslúži si to. A čo chceš robiť? Musím mu povedať pravdu, aby si o mne nerobil zbytočné ilúzie. Teraz? Ja to nevydržím. Veď ho zabiješ. Akože nie, že by som bola úplne proti, ale... Ja mu musím povedať pravdu. Lea, ako mu to mám povedať citlivo? Neverím, že sa to pýtaš práve mňa. A nemám sa koho! Tak sa opýtaj Pala. On je odborník na výhovorky, určite ti poradí. Myslíš, otca? Mhm.